tradícia, alebo nejaká zvyklosť vo svete. A tá láska, ktorá je v nás, Jakubov liste hovorí, že list Jakuba, tá nás tlačí pre dobré skutky, pre slávu Boha. A tá láska je ako živá voda pre tých, ktorí majú takú súži v srdci, ktorí v srdcia sú súďka potrebujú naplniť žizeň, svetosť. A tá voda je láska Boha. Takže toto je vyjadrenie tento akt preto, že chceme to na verejnosť svojim životom preukázať, ktorá láska je v nás, aby to mohlo byť vidno, že áno, je to tak naozaj myslím. Ako je tá svadba, keď sa dvaja majú radi, naozaj povedať si, áno, je to miluje, je to chce. Áno, je to také zasľúbenie, áno. Ale potom, keď je robí svadbu, je to krásne pred širokú verejnosť, pred každým si povedia, áno, zase som vaša. Toto je potom svadba, ktorá je to spečetená pred svetom, kde vidia Boh, aj svet vidia aj diabol, že tvoj život sa obrátil na Božiu stranu. Takže tento krst to vyjadruje. A presnejšie by som citoval z Božieho slova, čo Boh hovorí na tom z Božieho slova. V 6. kapitole hovorí samozrejme aj v iných listoch, hovorí aj v iných evanjeliách, že je krst. Hovorí, že uver a nechá sa pokrsať. To veď, malé dieťa, ako môžem hovoriť. Vedieme ho samozrejme po Kristovi, ale dospelý človek, ktorý pocítil, ktorý prežil lásku v srdci, alebo dieťa, ktoré už, by som povedal, väčšie dieťa, ktoré už je, ako to máme niektorí myslíči dievčat, ktoré už prijali lásku do srdca,